smútok a chudoba Adrianinej rodiny. Aby mi nefúkalo na hlavu v noci. A obrovská pomoc... To je pracovná čata. ...celej dediny. Vedeli sme, že žijú v skromných podmienkach, ale že až takto to sme nevedeli. Neuveriteľný príbeh Katky a Denisy. Tvrdil mi, že ma ľúbi, že budeme spolu žiť. Partneriek som ja zatiaľ narátala nejakých 5. My sme tie, ktoré sme vyhrali. V sedmém nebi, v nedeli ve 20:20 na Joy Family.